Zdravíčko. Dobrý. Pojď, pojď, super. Pojď, super. Paráda. Číslo? 37. Koľko máš číslo? 37. Dobre. Máš to tak, že potom keď zadáš čas štartu, tak sa ti to... Hej, odpočíta to potom od toho. Také tabuľky, to je... To je super vec. Hej, hej. Musím povedať, že k chate ide. Neviem, či bol inštruovaný. Či im hovorili dole. To má dobrý naskok. Počítala, že tak pri sebe Ide? 32,57. Vieš mi rýchlo číslo povedať, ak vidíš? No, nevidím ešte. 40. Poď, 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 super. Paráda. Časť ste fakt dobre dali. No, vyšlo super. To je dobré, to aj na behanie majú perfekt. Hej. Fajn hraje teraz. 32,52 prvý, 34,34 druhý. Potom pri chate je občerstvenie aj toto. Hej. 30, ak sa štartovalo v 10. sa presne štartovalo? No tak to neviem. Ak sa štartovalo, tak 32,52,09. Pohode. Poď, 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 super. Sávo, super! Bomba! Poď, poď, paráda. Poď, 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 poď. Poď, super, paráda. Vlado, poď, poď. Poď, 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 poď. Poď, super. 48? 38, hej. Pôjdem mimo proti. Po 10. ste štartovali, presne, hej? Dobre.
10:37. To sa vyťahalo, nie? Mláto bola. Hej. Som z dola pozeral, že to bude tak vo vreci. Poď, super. Paráda, poď, super. Toto bol ten Poliak. Tento, čo išiel teraz posledný. Zbigniew Jaworský. Akurát. Slnko hreje, ale svieti, ale nehreje. Pripíš mi tam minútku menej. Čau. Pohoda. Maňa, ideš malý? Hej, idem oproti. Maťo? A Maťo s Barborkou tam dole, na občerstvačke. Hlavný oný, maskot. Nebolo blate. Dobre. Tu, ale nie, no. Hej. 15, 20, také popäť, také skupinky, také rodinky. Hej. Dobre, mám teraz týždeň, no? Aj také posledné asi. Ja chcem v piatok drevo rezať na týždeň necháte. Hore, hej. Chcem to zmastiť. Ide ďalší. A som čekal, v lete sa mi nechcelo a teraz len padá. Poď. Tak jak my, vieš. V lete sa mi nechcelo, Že si piče na hotový nejaké a... takže na jeseň bude. Super, paráda, poď. 95? 79? 79. 72. Poď, paráda. Super, chalani. Poď, super. 153. Máš, hej? Mám zatiaľ všetkých, hej. Stovka. Poď. Poď, už iba pár metrov, paráda. Super. A teplo. Čo to, že pôjde taká, že malo zrazu. Bude malo zrazu. Záleží kedy, keby tak šuplo, jak minulý rok v novembri, decembri, že spraví základ dobrý a to už vytríme potom. Poď, super. Paráda. Povieš mi, či to je ďalší? Hej. Február, čo malo byť najlepšie zimy, to To je znalo. deti také, aby ste chceli. Potom by ste chceli deti. Ide. Ide ujo. Chceš deku? Tomko, poď, super. Poď. Ideme. Pekne, poď. Paráda, poď. Super. Poď. Super. Paráda. Poď, výborne, super. Paráda. Ďalší. Poď. Poď, super. Druhý. Poď. Paráda. Tí dvaja predtým mali koľko? 20, 90, 34 mám. Dobre, super. Super, chalani. Ďakujem. Poď, super. Prvé, druhé mi nadiktuj. 112, 97, ako? 112, 97 a ten predtým stál dole, tak nevieš. To asi nie, už nesúťažil. Čo Stanko, dobre? Poď zatiaľ, poď, super. Poď. Paráda.
A už som dal video, nabíjam nabité, takže v pohode. Super, super. No, parádne to tu máte. 30 som to spustil, presne, takže one hej. Dobre. Kým nikto nejde, lepšie by bolo podľa mňa dať štart tam, kde teraz je tá kúpa, že by tak zachádzali do neho, že by sa to nemililo, aj keď budú chodiť hore dole. Akože aj toto je super, len vieš, keď budú chodiť hore dole, aj fotky budú také. Poď! Dobre, potom ich rozprávam. Hej, Poď, už si Poď, tu, paráda. Super, paráda. super. To? Hej, poď, super. Môže aj ďalej, ak chceš. 29? Áno, 71. To mám. Dobre. Asi žena ide prvá, či nie? Už aj dole Poď, chodia poď, pomaly. Čo? Už aj dole tiež chodia pomaly. Už si hore! Poď. Super. Paráda. Pecka. Poď už si hore, poď. Poď. Poď už, to je cieľ, výborne, super. Poď. Paráda, super. Dobre, mám všetkých zatiaľ. Poď. Super. Výborne. Poď. Super. Paráda. Poď, pecka. Super. Môžeme diktovať čísla? No, jedno som nevidela, 154 a 102. 154, 102. Číslo, aké ste mali na boku, čo bolo? Bolo vidno. Poď, super. Paráda. O, 74. Poďte, super. Paráda. Aké bolo predtým? Prvé. Hej. 74, 116? Dobre. No, nestíham. Poď. Super, paráda. Poď. Super. No. V pohode, chceš deku alebo čo si? V pohode? Nechcem nič. Hej. Len pokoj. Dole potom je aj občerstvenie také, hej? Jasne. To môžem ti čísť. Poď hore, paráda. Keď taký pôjde, tak mi príď. Hej. Potom ju tam dej na také, Sorry. Hej, dobré. Nebola tam 31, hej, predtým? Zatiaľ nie. Dobre. Super. Nie. Hej. Posledné je 3, hej. Poď, super. Super, ešte poď. Poď, už si tu. Super. Paráda. Koľko bolo? 27 a ďalšie je 28 28. hneď, iba to číknem. Super. Koľko? 10? Sorry, could you tell me what the Sorry. first girl time? First girl? Yes. Patricia Lorková. Yes. 42, 43, 43. 02. And Poď, super. the second girl. Second. Super. Second girl. Slivkova. Yeah. Aha, okay. Prvá. Yes.
Number one? It's, No, free. it's a different category. Different category. Okay. FA is first and FB is Okay, another. okay, thank you. Paráda. Okay. Super, gratulujem. Thank you. Poď. Congrats. Super. Poď. Dobre. Číslo? 102. Ešte iba takto zachytím. No jasne. Poď, paráda. 102. 44,11. A koľky? 7, hej, v skupine. Poď, super. Paráda. Môžeš mi čísla potom nadiktovať od 28. 124. 62. 67. 66, dobre, chvíľu. Poď, super. Za chvíľu, hej. 66 bolo posledné. Poď, dobre, super, paráda. 66. Potom 101 prešlo takto. A to bol asi iný, či? Neviem. 101 už bol. Potom 25. 25. 45. Poď, super. Poď. Paráda, poď. Super. Poď, paráda. Ideš. Pecka. 45 bolo. 14. 120. 146. 89. 57. 38. 0. 32. Super, máme všetkých. 0. Nevieš, jak sa volal, lebo on mal také iné číslo. Nemal 200. Halaj, môže byť? Peter Halaj. Tak dobre. Poď. Super, pecka. 51. Paráda. Hej. Peter Halaj? Dobre, lebo máme vás ako 200. Hej, ale dobre, super. Dá sa aj nahliadnúť? Hej, hneď ti poviem. Tu si, Aj poradie tam bude. 14 si od vrchu v podstate. 41 a v kategórii 4. Dobre. Hej, chceš vedieť aj pred? Musím čakať. Chceš vedieť aj pred? Dobre. Ešte čas. Hej, 4 bolo za chvíľu. Poď. Týchto si iba odchytím. Hop. Poď, super. 1, 2. A ide ešte? Dobre. Čas bol 15, 41, 06. Dobre, díky. Hej, prosím. Poď. Pecka, super. Pecka. Poď. Super, už si tu. Inak máte mám aj kľúče od auta. To nevadí, to potom vyriešime. Nie, veď ja som ho Dvoch po poprosila, 50 jednotke. 52,50. 52,50? Dobre. To mám, áno, super. 13, hej. Poď, super. Pecka. Poď. Paráda, už si tu, poď. Super. No. Poď. Super. Paráda. Aké číslo? Dobre. No, máme, vieš koľko za sebou? 58 máme za sebou. Zo 145. Hej, môžete. Poď. Mám. Poď, super. Výborne. Poď, super. 96. Aha. 66.
66. Tu ťa mám. 47,02. Hej. A koľky? V kategórii 23. 23. Hej. Poď. Super. Dokopy, počkaj, 66, dokopy 40. Poď. Poď, super. Poď. Paráda, posledných troch. 4, 46, 134, dobre, super. Poď. Poď si tu už. Poď. Paráda. Poď, super. Predposledný? 147. Dobre. Poď. Poď, super. Paráda. Môžem prejsť, nie? Hej. Poď. Poď, super. Paráda. Pecka, poď, už ste tu. Paráda. Máš čísla, hej? Posledných 4 nemám. 30, 70, 39, 54. Kus ruky už omrzajú. 95, hej? Poď, super. Paráda. 95. 54, 15. Príjemne dobre. Keď ja sa budem v takom hýbať veku, tak budem spokojný. Poďte, super. Poď. Paráda. Poď. 129. Poď. Super. Neviem ani ja. Hej. 111. Poď, super. Paráda. Poď. Poď, super, paráda. 126 bol tento, že? Poď. Super. 130 teraz bol, hej? Tu nič netreba, čako dozdávať. Nie, treba. Super. Posledná holica, čo mi tu nízky Tatra. Ja viem z tejto strany. Koľko mám? 132, hej? Dobre. Máš zapísané? Dobre. Poď, super, poď. Paráda. 105. Poď, super. 86. Zdravíčko. Poď. Super. Paráda. 4 nemám potom, hej. Pod 95. Potom, hej. Poď, super. Dobre. Čiže 95. 15 potom. Koľko? 149. 129 to mám a ďalší dvaja. 135, dobre. Poď, už tu je cieľ, poď, super. Výborne. Aký tajming? 57.06.
Poď, super. Koľko mal chalan? Počkaj. Poď. Super, paráda. 94. 69, po 69 čo išlo? 75, 91, 94. Super. Tričko. Idú ďalší. Poď, super. Poď, super. Pecka, poď. Výborne, poď, super. Paráda. Potom to mi nadiktuješ potom čísla, hej? Tento je 123, to zapíšem. Poď, super, paráda. Dobre. Štyroch. 94. No. 148 a posledný? 63, hej? 63. Dobre. Poď, paráda. Super. 128. Poď. Super, poď, už si chceli. Paráda. 84, hej? Výborne. Máme už 95 štýlov. Poď. Hej. Poď. 142. Poď. Super. Pečka. Poď. Super, poď. Paráda. Tu tiež viac či? Neviem číslo. Bez čísla s dobrým časom. Bez čísla s dobrým časom, no. Dobre, už hodina prešla teraz od štartu. Poď. Super, poď. Paráda. Tak se dala pod hodinu, dobre, nie? A vy sme sa oháňali, vieš, jak vieš, hej. Poď. Poď, super. Poď. Paráda. Potom pri chate je občertováčka, všetko tak.
My vieme, tam. sú blízka. Hej, super. Chodíme si na Andrej, sú blízky. Hej, Teraz som zima, tak každý víkend. tak super. Poď. Poďte. Super. Pána. Tu dve čísla, hej, boli. Máš ich zapísané? Máš zapísané? Tuto, kolegyňa. Koľko? 73 a 47. 73, 47, áno. Dobre. Poď. Super. Poď, potom číslo. 44. Super. Poď, super. Poď. Super. 112 iba. 12 a predtým to koľko mala? 137. Dobre. Poď. Super. Poď. Rada. Super. Poď. Poď, super. Poď, paráda. Dávaj. Poď, ešte pobehni. Super. Máš čísla, hej, všetkých, dobre. Poď. Poď, paráda. Super. Môžeš mi nadiktovať po 140. Ďalej. 139, Až 92. Super. Ja som išiel 10 minút po štarte. 111 už došlo. Poď. Poď, super. Aké číslo? 21. Super. Poď, výborne. Tuto mám. Hodina 05:11. 84. 84? 84. Si teraz zakedy došli, či predtým? Teraz. 84. Áno. Tuto je. 58. Dobre, dík. Pohode. Poď. Poď, super, výborne. Poď. Dobre. Poď. Paráda, super. Mám všetkých zatiaľ, hej? Ešte sa ráta potom už ten druhý čas. Tak... Ja už som bola raz. Tuto ujem, jak sú od záchranárov. Poď. Poď, super. Máme to. Paráda. Poď, super. Paráda, výborne, super. Poď. Poď, Nika, dávaj. Pridaj. Poď. Dávaj. Ešte plus, super. Paráda. Posledné 4. 139,
131, 18 18, 41, a 64. 64. Poď. Poď, už iba kus. Super. Jediník, stíham. Hej. Počkaj, keď kto beží teraz. Beží teraz. Jeden. Poď. Poď, super. Paráda. Jednotka, hej. Dobre. Pohodě teraz nejde nik. Baterku, či? Baterku je SD kartem nechal. Hej. Zistil teraz. Tam má 64 gigovú. No áno, to rýchlo zaplníš takými fotkami. No. A aké to zožrie najväčšie? Čo? Aj 512 ti to zobrie, či to veľká už na to? Toto na formátu je všetky. Toto už má aj SDX. Ja už tieto väčšie, hej, dobre. Mám ešte asi dokopy 200 GB alebo 300 GB SD kary za sebou. Joj, tak to super. Tak to bude aj do večera. Ešte... Koľko už dobehlo? Dobehlo, väčšina už dobehla. Tak to Hej, 123 už je v cieli. SD kartu nechám tu, to No. neviem vymieňať. Ale Super. baterka už hlasila, že je v kuse. Hej, 400 fotiek na zatiaľ. kokos. Dosť. Poď. Super, poď. Poď. Paráda, poď. Poď. Paráda, super. Poď. Super. Paráda. 17. 17 iba, hej. Ja to mám posunuté. O koľko? O dve. Počkať, o jedno. Ale koľko máš číselného? 127? Poď, super. Teraz je 129 podľa mňa. 127. Ja mám 128 tak. A 127 by malo byť. Popozeraj. Bo ja zatiaľ tu asi nemám nikoho duplicitne. Ja neviem, či nemám jednu. Čo tu je sačiečka za koľko? 156, hodina 0904. Dobre, Čajk dajte na budúce sem aspoň kanistriček. Tam je dole. Tam viem, že tam je všetko. Áno. 18, hneď. 18, kedy ste dobehli? Tuto mám. 18 je hodina 06.52. To je dobrá hodina 06. Super. Dobre, ďakujem. Prosím. Ja mám 127 ľudí zatiaľ. Ale nemám nikoho duplicitne ja. Však dobre, ideme. Hej. Ja viem, že ja tam asi jednu navýšil. Dôležité je, aby toto, čo mám, že niekto sedí. Už sa to zase bude tak potom. No. Poď. Poď, super. Hej, sú imena. Kedy bol 62? Od taký 15. 20. 15. 20. 62. Počkaj, keď nejde nikto. Deň hľadaj tak. Počkaj, tak to rýchlo nájdem. 62. Miroslav Leitner. Leitner. Aha. Dobre. Predposledné číslo? Odkade? Od konca. Povedz mi posledné, čo máš. 81. 23 prišla spolu. 23, hej, dobre. Je predtým 85. Áno, to mám. Fú, si rukavice dám.
koľko mala 0? Idú. 48-40. Poď, super. Poď. Paráda. Poď. Poď, super. Super, poď. Dobre. Takže ja sa som z 11 má, že nepríde, hej? Či 11, nemám tu je vypísané, že kto nepríde, ale... 11 určite že nepríde, dobre. Hej, dobre. Ja som bola aj dole, ale prísť. Hej, 145 ľudí by malo prísť, čiže... Hej, dobre. Podľa toho potom. Ďakujem. Jedno náhodou môj čas. 109, kedy si došiel? 1,8. Teraz, da kedy? Hej. Či... No, čakať. 2 minúty dozadu, 3. Pozriem, 108, hej? 109. Či 109? 109 je hodina 06:33. Ďakujem pekne. Posledných troch. 76 a 104. Dobre. Poď. Super, poď. Pecka, super. Poď, už je koniec. Super. Super. No ja ma budem mať rozumieť. Oni to už boli všetci. My už sme tu všetci, hej. My už sme len povzbudzovali. Vaši dúfam, že nebudeš Druhý čas má počítať. Prosím ťa, aký som mala čas? Číslo 36 teraz. Hodina 13:53. To isté, spolu ste nedošli. No, hodina 13:14. No by si dobre. No. Nehnevajte sa na nás, že sme tak kričali. 34, ešte 11 ľudí ešte. Keby si dole povedala, že pol kilometra, aby tuto už je. Viete, že toto sa nerobí. Ale veď som vám povedala, že to 250, to už je len 100. No však práve, a bolo to 250. Nebolo. Ja ti ukážem na hodinkách. Ideme dole, poukážu, že je tam. Hej, ideme. A cieľovú fotku zabieš. Hej, cieľovú fotku. Na čo ste tu prišli tak skoro? Zostanú kovače. Či nezostanú koláče. Pavieška rožky musím kúpiť. A urobme si takto, že tu, keď nikto nejde, tu rýchlo. Tu rýchlo, tu je pán fotograf, rýchlo. Ja vám pozriem, 23, aký čas? 23, My sme boli spolu, Vyhňaková. 23:81, hej? No poďte. Hodina 11. Hodina 11:10. Ježiš, super. Super. Paráda. A môj oco o 80. Skôr prišiel. Hej, tu je 80, tu je. 80 tu je. Hodina 07. Aha, dobre. Ja som mala ani hodinu 0. Hej, Připravíš na fotku, prosím. No, samozrejme. Ešte jednu, prosím, ešte jednu. Počkaj, dohníme sa. Kto má jeho foťák? Dobre, padáme. ďakujeme krásne. No, ideme na čaj, hurá. Ďakujeme krásne. Ďakujeme krásne. Vidíme sa. Poď. Poď, super. Paráda, poď. Super. 137? Či 127? Dobre. Aj sami dvaja chcete ešte? Poď.
Super, super. Paráda. Dobre, 137 už máme. Ešte v 8 dade. Ja som už prešiel, takže už Dobrý deň. druhýkrát to. Čauko. Áno, bežal aj váš muž, aj Edko, nie? Áno, Edko prebehol od sa. Mohol si to chytiť to tak. Hej, už som bola taká, že či si vykoníme. Hej. No. No, už to dostalo. Všetci dojdú všetci ako ringu. Dobre. Všetkých mám zatiaľ zapísaných, takže super. Vystričeš z nejakých murgašky som stretala inak nič. A vyzerá, že sa na ten trok nešiel behať. Vieš to? Ja som písal, či prijatla, že možno... Hej, máš vidieť čo? Chcem nájsť dole. Hej, a čo robili? Víš čo, bulgur, tofu, Hej. guláš, potom že je šošovica, kapustnica a neviem ešte čo, máš taký koláč. No, tak to bude fajné. Poď, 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 poď! Jedna fotová chyba, hej. Poď, poď, super! Poď, poď, jedna iba, že? Áno. Super, aké číslo? 155, výborne. Poď, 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 super, paráda. 155,82, hej? Áno. Dobre. Máme 139, ešte 6. Ostali tu ešte také deky, či dole to brali? No, pobrali, je dobre. A tak teraz mi to sedí. Hej? Teraz to, a nie. Môžeme to potom prejsť, ale Hej, ale mi tak ako si tu to sedí, hej, tamto je. Toto je iba také, že na kontrolu, ak by, že keď veľa príde, že máte aspoň to poradie. Idú ešte taký. Poď, poď, poď! Poď, poď, super! Poď, poď, poď! Poď, super, super! Idete ešte niekto, či už? Nie. Iba toto, hej? Dobre, super. Východnejšie. Chodí prepeť do hora. No. Ďakujeme. Čo to zrazíme dole pomaly. Tu? No, uverili, že ste boli na treťovej. No, to si mi. No, veď pravda.
Šimi, veď sa zdvihni, aby ti bolo 300 vidno. No. Tak. Môže byť? Ešte koľky? Ešte 5. 5? Áno, ešte 5 a budú všetci z cieli. Už je hodina 23. Čoho? Ty deti sú úžasné. No, kúkol ešte taký. Som zomrela. Ty kokos. Majú našľapané. Ďakujeme pekne. Poďme po kraji, lebo nikto možno Áno. Jednotka, my ti poviem. Počkaj, o koľkých je si? Teraz sa vazia, ty zabereš, že? Jednotka má hodina 07:50. No, zlepšil si Super. sa, vidíš? Ďakujem, dovidenia. Ďakujeme pekne. Vidíme sa, čau. Ďalší súčasť asi. Poď! No. Super, poď! Poď, ideš. Paráda. Výborne. Hodina 24:55. Dobre, ešte 4. Nie. Tak my to nemáme ako zobrať, vieš. Ide, poď! Poď, super! Poď, už si tu! 110. Poď, už iba kus. Nie sú ťažnosti, hej? Ja už som bol tu. Dobre, super. Jedenáct 26. Napísané. Traja. Ja som taká, vieš, v hlave. O rok si to tu odbehne. O rok to budem takto sedieť, No. ako teraz. A do hodiny sa vyšľapeš hore, takže... Splním si aj jedno aj druhé. Ako Renka? Dobre. Hej, vy sa ako máte? No, dobre. Hej, máte triedu teraz? Hej, kvártu. Hej. Hej. Podľa toho viem, koľko ste vy preč. Zákon, čo to dal víťaz? Víťaz prvý, počkaj, sorry. Gabo je na Erasmus. Nebol rekord? Nebol 32, tak menej. Nie. Bol v Taliansku a Mama má aj škola celkovo, aj Taliansko, aj kopce, aj všetko možné behy. 32,52. Tak tesne, lebo aj 32 je rekord, nie? 31 dačo je rekord. Aha, tak. Blízko 32 je, hej. Aha. Na Ríme, som technik.
sa kedy? Vo februári. Ale pôjdeme ho pozrieť, stáme sa, že keď chcete, pôjdeme za ním. Boli sme aj v Lani, tak sa nám to páčilo, taký pekný výlet, celá rodina, tak budeme súcať. No ty si vlastne štvrtáčka, hej, už no. Som za polkou už dobre. Hej. Už aj rozmýšľaš, že čo sa na čo špecializovať? Áno, na gimbu. Hej, zatiaľ no, uvidíme. A už asi sa to nezmení, už sa to nemení 2 roky. To je také radostné, keď tie detičky, že to je jediný taký radostný dôvod, prečo sa chodí do nemocnice. Koľkých máme ešte do piatich? Ako? A veľa sa tam vybrať, že ambulantné. Koľký sú ešte v Krati? Ešte 3 by mali byť, no. Neviem, či všetci dobehnú z tých 3, alebo ako to je. 13 boli takí, že ani neprišli, čiže 145 je na trati a 142 prišlo. Aha, tak ona už vlastne pracuje, hej? Áno, ona už pracuje, ona v Prahe robí tiež gynekológiu, si vybrala. No ona vlastne skončila gyneka odtedy, keď ste prišli. No rok vydala. Alebo tam niečo som ešte na materskej, ale asi tak, lebo ja som ich nedokončila, dokonca som mala Eda. Posledné 2 roky som nemala iba 6 rokov, 14. No tento týždeň, no. Taký. Beží ten čas riadne. No a teraz ja som ich nespoznala, iba pozerám, že váš muž, to som vedela, a potom pozerám, že aj nejaký chlapček, tak akože tak chlapci sa podobajú. Hej, všetci tam si môžeš dať čaj, určite bude. On je informatiku skončil. Kolega, čo si ma poubháňal hore kopcom a jeden aj druhý. Dobre si šiel. No, on končil v 2020. Tak 4. rok robí. No, on ho to bolo vždy také jednoznačné, to si vybral, to chcel a to ho baví, no, takže tak je to spokojný. Tak si vidíme, kde sa usadíme, sa v Bratislave, takže sú 3, 4 zbovy byty prenajali, každý na svoj, tak ako mladí. Však tam to je, hej. Čauko. Ahoj. Dobre, tak idem do cieľa. Dobre, hej, však vidíme sa ešte tam potom. Dobre, tak sa drž. Ďakujem, aj vy, rada som vás videla. No a ja. A pozdravte Gaba potom. Dobre, ďakujem. Ja som myslela, že sa uvidíme na bežkách v zime, ale tak to sa akurát zasa minieme. On je taký diaľkový správca. Hej. Ale tak on akože veľa teraz aj v lete, keď bol doma, tak stále nejaké brigády organizoval a vyrezáva, čistiť a ratrak opravovať a náhradné diely zháňať. Akože dosť sa v tomto tak angažuje riadne, no tak aj v zime. Možno, že aj príde na Vianoce, lebo v Lani neprišiel, ani v Vianoce, ale teraz možno aj príde, že ako aj protrakuje. No, ale hej. Ale tak ako celkom sa tie bežky rozbiehajú. Áno, akože no, je to fajn, hej, to taká pridaná hodnota k tej oblasti, tej Čertovice. Ja som teraz bola pred 2 týždňami prvý víkend na domčeku, takže som bola z Gaškou. Hej, jasne, viem. No, tak tam a to bude tak fajne, lebo normálne robím však na holi, ale toto bola taká iná robota. Tak my sme tam skôr, že gastro, a toto bolo úplne začlené. Veď Gaško mi povedal, keď sme sa raz stretli, že som bola jeho triedna, ale ja bola strašne krátko, lebo ja som nešla na matersku, hej, takže ja som šla, ja neviem, v septembri som mi možno bola triedna, hej, a potom už viac som, šla som už na jesen na matersku. Poď. Idú ďalší. Poď, super. Super, paráda. Takže mne už vôbec toho chlapčeka 15-ročného nepripomínal, hej. Tak to musíš povedať, že dnes ste boli. Dobre, super. Máme zima tu, čo už? No, a to zašlo slnko, no. A koľkých ešte máte? Ešte sú 2. Ešte 2? No. Tak, ešte sa zatlieskame. No dobre, majte sa zatiaľ. Majte sa. Vidíme sa, majte sa. A to si kde bude tvrdé? Ešte na paličky dám a to som bola 3 roky, ja som začala, som šla do Tisovca, ale... Jaj. Nie, aj Gaškovi, kde som si myslela, že majú veľký sa všetci Gaško. Hej. Tak to dosť máš, hej. O, keď si dobre, keď Gaško... No, dobre, tak môže mať, dáme tomu, keď vyšiel po škole, na Gimply. Čiže Gaško, keď bol na Gimply, mohol mať koľko takých? 15-16, ona keď mohla mať o 10-15 rokov viac, ako učiteľka mladá. Nie? No.
som si spýtal, bol si Tak asi do 60 budem mať, nie? Nevyzerá. Či jak vyzerá? To len nevyzerá, tak? Neviem. Myslím, že si tak mala, že majú taká cica ako moji rodičia. Hej. Anka Bukne, že to je? Hej, viem ktorý. Hej. A on nebol teraz behať? Nie, on že tam je iné. Jaj, Tiež čakal, že kokos. bežal aj muži, aj Edko, či najmladší syn. Hej. Ale asi ich tu dá. Oni celá taká rodina sú, nie? Že behajú veľa. Všetci na mňa zvrabala, tam bola taká budúca v Brezne. Aha. A my sa smiala, že jeden syn najstarší na bicykli na jeden smer, Gabo na bicykli na opačný smer a iba ona hľadala, že kde má deti, lebo že búrka prišla a že deti nie. Hej. Nevadí ti, niekde to fajčím? Nie, v pohode. Toto je oveľa lepšie, ako je one, keď tie splodiny, lebo to mi z toho tak zle, že až kašľať z toho začnem, ale toto je také jemné, celkom fajn. Čo ja viem. Príjemnejšie to je. Hej. To sú také lepšie, to No, máš ale filtre keď na ty spodku. vydychuješ, tak to nebolo také, či? To je staré. Aké? No, že jak si povedala. No, tak to Hej. Ale napríklad sú ľudia, čo mi povedia, že to im vadí viacej, keď to fajčím, že vnúka, Hej. ako cigarety. No, bo v podstate tam je... Že to smrdí horšie. Ale to je dym či voda, či čo to je? To je para? To máš normálne ako tabak, vnúka, len sa ti... Ale je to para? Nie, Či to je dym? To je dym, hej? Nehorí to, ale nahrieva sa to. No. Čiže horí to stále, len nie sú tam všetky tie splodiny. Hej, ono vo vnútri je taký pliešok a to sa ti tam... Hej, zahrieva. Ide niečo, čo tam ide? Toto bola príjemná robota. Aha. Tu ma berte aj budúci rok. To je fajne. Dobre. Ty potom môžeš aj písať, že je tu. Poď. Poď, super. Paráda. 77. Ešte jeden. Prvý peťek v živote. Hej, a super. Desiatke som si dala. Nebol som posledná. Ide to super. A teraz už ide, dade? Tu je? Hej, dobre. A posledný vlastne bude. Toto zabalíme a presunieme sa pomaly dole. Hej, ale aj tak super. Hodina 34:39. No. Na to, že seniori. Hej, no aj tak super. Tu málo kto sa môže takto pochváliť. No, nemyslela som si, že 60 pôjdem niekedy. No dobre. Aj sa oblasti zdieľa. Poď. Poď, super. 22, hej? Dobre. Poď, super. No poď si tu. Paráda. Výborne. Dobre. Hotovo. Môžeme to tu baliť pomaly. Či chcem skôr čaj, ale... Všetko naraz. Dobre, toto tiež už stopnem.